Odkaz Radovana Kaufmana v Partizánskom žije aj naďalej. V stredu 26. júna sa po roku uskutočnilo tradičné podujatie venované paralympijskému športu. Deň Radovana Kaufmana je projekt pripravený nadáciou Slovenského paralympijského výboru v spolupráci so Slovenským paralympijským výborom a mestom. Jeho vznik siaha do roku 2012. Som požiadal najprv o súhlas pani riaditeľku základnej školy Nádražná, pani Alenku Kaufmanovú, o to, či by som mohol iniciovať rozhodnutie, respektíve návrh na rozhodnutie zastupiteľstva, aby naša základná škola na Nádražnej ulici získala čestný názov Základná škola Radovana Kaufmana. Ani tento rok sa úvod podujatia nezaobišiel bez symbolickej spanilej jazdy. Ako prvý sa na štart postavili klienti zariadení Naša chalúbka a Frézia. Sú to klienti s kombinovaným postihnutím, ale sú to ľudia ako my ostatní, ktorí majú veľkú túžbu žiť a sú úžasní v tom, že sa zapájajú do množstva aktivít. Potlesk následne patril žiakom materských a základných škôl. Žiaci základnej školy s materskou školou na Veľkej Okružnej si okrem toho pripravili aj netypickú bubnovú show. Myslím si, že naozaj sme tu našli také zázemie pre rozvoj paralympijských športov, ktoré môže závidieť množstvo iných miest. Je to dané jednak tým, že našli sa spojivka takej spoločnej snahy vytvárať pre občanov so zdravotným znevýhodnením podmienky a nové možnosti na to, aby sa realizovali, aby našli zmysel života. Tradičnou súčasťou programu bolo aj oceňovanie talentovanej mládeže. O kultúrne vyžitie sa postarali rapper Myself či spevák Peter Cmorík. Chodíme na tieto akcie väčšinou v takej akustickej podobe. My máme normálne kapelu veľkú, ktorú hrmocujeme elektricky na veľkých javiskách, ale toto sme vedeli, že nebude veľké javisko, takže len v triu, traja z piatich a zahráme klasické naše veci, ktoré máme radi a ktoré majú radi aj ľudia a očakávajú, takže v podstate doplníme o novinku. Pesničku To boli časy, ktorá je teraz v rádiách. Okrem programu na námestí sa v priestoroch základnej školy Radovana Kaufmana konala župná paralympiáda. Na škole sa súťažilo v paratekvondo, boči, parastolnom tenise a paraveslovaní. Je to veľmi pekná myšlienka vlastne priniesť ten paralympijský šport bližšie do regiónov k tým zdravotne znevýhodneným ľuďom, lebo povedzme si pravdu, majú to veľa náročnejšie v tom živote, aj sa dostať k nejakému vlastne športu a možnosti ho vlastne vykonávať, vyskúšať. Takže vlastne paralympijský výbor a vďaka tomuto projektu vlastne to týmto detičkám umožňuje a šíri vlastne tie paralympijské myšlienky. Najšikovnejšie talenty postúpili na celonárodné kolo, ktoré sa bude konať v októbri v Piešťanoch.